začínajú štvrtkové správy. Vitajte. Rada agentúry pre energetiku na svojom zasadnutí schválila, že sa od 1. novembra zvýši cena elektrickej energie v Srbsku o 8%, pričom už minulý týždeň táto agentúra schválila aj zvýšenie ceny plynu o 10%. Po novom kilowatt za hodinu elektriny bude stáť 10,26 dinárov bez dane, s daňou 14,29 dinárov. Ako agentúra zverejnila, podnik Elektrohospodárstvo Srbska im zatiaľ žiadosť o korekciu ceny neposlal a termín na umožnenie zmeny ceny je do konca septembra, teda 30 dní pred platnosťou nového ceníka. Elektrina naposledy v našej krajine zdražila 1. mája o 8%. Zvýšenie cien je určené dohodou s Medzinárodným menovým fondom. Ako vyhlásila ministerka baníctva a energetiky Dubravka Dedovičová, občania zo sociálne slabších rodín budú si môcť uplatniť nárok na zľavu. Vo fonde pre dôchodkové a invalidné poistenie boli včera podpísané ďalšie zmluvy so 17 spoločnosťami, ktoré sa zapojili do akcie Dôchodcovská karta a budú mať pre dôchodcov mnohé zvýhodnené ponuky za tovar a služby. Riaditeľ fondu PIO, Réľa Ognenovič, uviedol, že zoznam spoločností, ktoré sa pripojili k akcii, je teraz približne 700, pričom so 650 spoločnosťami sú už podpísané zmluvy. O karty doteraz požiadalo vyše 900 tisíc dôchodcov a karty sa budú v praxi využívať od 1. októbra. Dnes bol otvorený 16. ročník regionálneho hospodárskeho veľtrhu v Novej Pazove, ktorý potrvá 2 dni. Zo strany štátu a pokrajiny sa vyčleňujú značné prostriedky na rozvoj hospodárstva, vyhlásil na otváracom ceremoniáli zástupca pokrajinského tajomníka pre regionálnu spoluprácu a lokálnu samosprávu Radivoj Parošky. Hovoril o aktuálnej výzve, ktorá sa týka kúpy zariadení pre hospodárske spoločnosti, malé a stredné podniky, na čo je vyčlenených vyše 500 miliónov dinárov. Organizátormi veľtrhu sú Regionálna hospodárska komora Sriemskeho správneho kraja a obec Stará Pazova, ktorá patrí k jednej z najlepšie ekonomicky rozvinutých obcí v Srbsku, povedal to riaditeľ Regionálnej hospodárskej komory Srbska Predrag Mujkič. Verejnosti sa prihovoril aj predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinovič. Na veľtrhu prezentujú svoje firmy, podniky a ponuku vyše 100 vystavovateľov zo všetkých oblastí hospodárstva zo Staropazovskej obce, ale aj zo širšieho Srbska a regiónu. Domácim hostiteľom je spoločnosť Transfera z Nových Bánoviec. Veľtrh bude otvorený aj zajtra od 10. do 17. hodiny. Zajtra v sále Bielej budovy v Starej Pazove sa bude konať 33. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova. Začiatok je o 10. hodine. Na programe budú okrem iných aj tieto body prejednanie návrhu rozhodnutia o rebalance rozpočtu obce Stará Pazova na rok 2023, zmeny a doplnky programu činnosti verejnokomunálnych podnikov Čistoťa, Toplana, Obecná bytová agentúra a vodovod a kanalizácia. Poslanci budú preberať aj návrh rozhodnutia o vypracovaní zmien a doplnkov plánu generálnej regulácie Krneševce, Nové Bánovce, Staré Bánovce a Bánovce Dunaj. Hovoriť budú aj o zmene názvov niektorých ulíc v Starej Pazove. Po ďalších dôležitých bodoch na rad príde aj posledný bod, a to sú poslanecké otázky a diskusia. Výzva na podávanie žiadosti o bezplatné udelenie detskej autosedačky pre deti narodené v období od 1. októbra 2022 do 31. marca 2023 je už uzavretá. Rada pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova pozýva rodičov, ktorí sa prihlásili, aby si prišli zadarmo prevziať autosedačky, a to podľa následujúceho harmonogramu. Zajtra, teda 29. septembra o 13.30 v rámci podujatia Hospodársky veľtrh, ktorý sa koná v priestoroch bazénov pri Novej Pazove. Bude tam aj stánok Rady pre bezpečnosť v doprave a sedačky si môžu prísť prevziať prihlásení rodičia detí z Novej Pazovy, Starej Pazovy, Vojky, Krneševiec a Golubiniec. O deň neskôr 30. septembra o 10. hodine na Vidovdánskom námestí na Kablare si autosedačky preberú rodičia detí z Nových Bánoviec, Starých Bánoviec, Belegiša a Surduku. Rada pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova bude aj do budúcna pokračovať s akciami bezplatného udeľovania autosedačiek tým rodičom, ktorí majú bydlisko v Staropazovskej obci a prejavia záujem podaním žiadosti.
Podľa štatistiky v roku 2022 v Srbsku na choroby srdca a ciev zomrelo vyše 51 tisíc osôb. Aby sa upriamila na to pozornosť, v ústretí Svetového dňa srdca zorganizoval Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Domom zdravia Stará Pazova bezplatné meranie krvného tlaku a hladiny cukru v krvi pre všetkých občanov, ktorí mali záujem, a akcia sa konala dnes do obeda pred budovou obce Stará Pazova. Dobrovoľník Červeného kríža a doktor z Domu zdravia Petar Jovanovič bol k dispozícii všetkým a odpovedal na ich otázky. Tohto roku sa Svetový deň srdca nesie pod sloganom Srdcom spoznaj srdce. Zároveň na rovnakom mieste bola dnes zorganizovaná aj akcia dobrovoľného darovania krvi. Republikový štatistický ústav zverejnil telefonické číslo infocentra, kde sa občania môžu obrátiť s otázkami či nejasnosťami týkajúcimi sa blížiaceho sa sčítania v poľnohospodárskych gazdovstvách. Infolinka je funkčná od dnes. Poľnohospodári, ktorí majú nejasnosti či otázky súvisiace so sčítaním, môžu sa obrátiť na číslo 0800 444 005, a to každý deň od 8 do 20 hodiny. Z celého Srbska sa na túto linku dá dovolať zdarma, a to z pevnej linky Telekomu Srbsko a z mobilných sietí. Sčítanie v poľnohospodárskych gazdovstvách začína 1. októbra a potrvá do 15. decembra. Servisná informácia týkajúca sa odstávky elektrickej energie. Aktuálne to bude zajtra od 9. do 14. hodiny v Nových Bánovciach. A týka sa to užívateľov z dlhšieho zoznamu ulíc. Presné ulice sú zverejnené na stránke Staropazovskej RTV alebo na oficiálnej stránke elektrodistribúcie. Pred divadelnou sálou v Novej Pazove sa v sobotu o 18. hodine bude konať koncert folklórnych súborov. Účastníci prídu z Priedora, zo srbského kultúrno-umeleckého spolku Mladen Stojanovič, zo Šapca, umelecký súbor Čivia, a vystúpi aj domáci kultúrno-umelecký spolok Mladosť. Ide o ďalší z radu koncertov v jubilejnom roku, keď novopazovský spolok oslavuje 70 rokov existencie. Generálnym zastrešovateľom podujatia je obec Stará Pazova. Dnes si pripomíname 73. výročie úmrtia známeho staropazovčana Vladimíra Hurbana Vladimírova. Bol to známy evanjelický farár, spisovateľ, dramatik, publicista, jeden z najväčších umelcov vojvodinského prostredia. Písal básne, poviedky, divadelné hry z vtedajšieho života dediny a napísal aj libretá pre operety. Už ako 8-ročný vydával časopis Mravec, v ktorom uverejňoval svoje prvé literárne pokusy. Zomrel 28. septembra roku 1950. V piatok slnečno, len s miernou oblačnosťou pod večer. Teploty príjemné, z rána len okolo 11 stupňov, zoberte si preto dlhý rukáv, ale cez deň slnečné lúče vytiahnu hodnoty v teplomeri až na 28 stupňov. Slabúčky vietor pocítime najmä zo severozápadu. A na záver zo pár mien, nositelia ktorých majú dôvod na meninovú oslavu. Dnes je to Václav, zajtra Michal. Aj v Starej Pazove máme niekoľkých oslávencov, všetko najlepšie. S piatkovými správami sa prihlásime zajtra v rovnakom čase.